Vítam vás pri ďalšom vydaní relácie Poďme téme. Ako prvú vám pustíme rodinu Handovikovcov. Dobre, tak začneme zľava. Tam je Marek, hneď vedľa neho je Dominika, ktorá ho dobehla výškou. Potom je Majka, náš zať Jan, Tereska, ktorá bola účastníčka na tej stanovačke, Veronika, ktorá má v ten deň narodeniny, preto sme tam kompletní, lebo sme jej prišli gratulovať. Najmladší Jan, vedľa je druhá účastníčka tábora Hilda, potom som ja s Jankom, tiež sme účastníci tábora, lebo sme tam boli celý čas, a najstaršia dcera Lúcka s manželom Matúšom, ktorí už majú vlastne teraz syna Lukáška, čiže sme už detko s babkou. Ako sa vaša rodina dostala k Salesiánom? Začali sme chodiť do spoločenstva rodinného ešte za totality. Hľadali sme nejaký spôsob prežívania, hlbšieho prežívania našej osobnej viery v spoločenstve. Tak sme našli, alebo Pán nás poslal do spoločenstva, o ktorom sme nevedeli, že ešte salesiánske. Presne to som chcela povedať, že je to také veľmi zaujímavé, lebo sme chodili do spoločenstva a až po 4 rokoch sme zistili, že kde chodíme. Vtedy sa to takto nezverejňovalo nejako. No v podstate takto nejak Pán si nás privedol na tú cestu spoznania, kto sú Salesiáni, čo žijú, čím sa nadchýňajú, prečo sa vlastne angažujú. No a zapáčilo sa nám, tak sme vstúpili medzi spolupracovníkov. No takým prvotným alebo takým štartovacím momentom bolo to, že sa nám páčili niektoré rodiny, ktoré sme tak registrovali z kostola, že ako žijú. A tak sme si povedali ako takí čerství novomanželia, že takto by sme chceli nejako žiť. No tak sme hľadali cestičky a cez kňaza sme sa nejako dostali k nim. Ako ste sa zoznámili? Ste dlhú verziu alebo krátku? Krátku mamka. No tak to musíš ty. No v podstate v službe sme sa spoznali ešte za čias, kedy fungovali pionierské tábory. To vlastne... Dobre, tu. Fungovali sme tam ako dnes, pojem animátor je známy, vtedy to nebol ten pojem známy, tak sme boli ako pionierskí vedúci, ja a manželka, ktorí sme sa ešte nepoznali, slúžila v kuchyni ako pomocná nejaká sila v tábore. No a tak sme sa zahľadeli na seba a tak išlo potom to ďalej. No, tak bola som atraktívnejšia, jak špinavé tanier. Určite. Mali ste niekedy na starosti stredka? No, mali sme ich veľa. Od chlapčenských, devčenských, potom mixákov, jak ich teraz voláte, alebo nejaké také miešané spoločenstva. Potom vlastne nakoniec máme teraz rodinné spoločenstvo. To je vlastne naše zatiaľ prvé rodinné spoločenstvo. No teraz sme mali mixákov dlhé roky. Stále sme mali mládež teraz. A ešte sme mali aj detské stredka. No. Keď sme mali tie miešanky a dievčenské stredka a chlapčenské, to bolo v jednom období všetko naraz, tak vtedy sme ešte robievali aj detské stredka, že sme v
v sobotu do poludnia vždy pripravovali program pre deti. V tom čase sme bývali na Sekčove. A už keď sa naša rodina rozrásla, že už boli 4 deti, tak už som to nejako nestihala, tak to potom naši mladí zobrali a takisto viedli ako... Že rodičia ráno priviedli malé deti a na obed si ich prišli vyzdvihnúť. Zapájate sa teraz v poriadku do nejakých aktivít? Momentálne nie. Na to už sú naše deti. Oni vlastne nejak zastupujú našu službu v Horátku ako animátori alebo ako stíhajú. Už myslím, že máme taký vek, že priamo mladých by sme nedokázali tak nejak osloviť, že môžeme tak prísť ak teraz, hej, že nás navštívite, môžu nás pozvať, ale predsa už je generačný rozdiel, takže mnohým veciam už, ak povedia moje deti, už nerozumieme. Ale nebraníme sa proste zapojiť sa do niečoho, kde sme čo len trošku užitoční, že vieme pomôcť, že máme na to. Tešíte sa na Veľký Dona Boska? Očakávate nejaké duchovné nabudenie? No určite. Je to vec, ktorá tu nebola a možno, že ani nebude na Slovensku. Potom. My sme sa s relikviami Dona Boska stretli, mali sme tu milosť byť v Turíne a boli sme tam zo pár hodín alebo ani zo pár chvíľ. A bolo to veľmi silné. Takže určite očakávam na sebe, manželka určite tiež, tak aj v našej rodine, aj v duchovnej rodine ako Salesianskej, že malo by nás to pohnúť dopredu. Určite, ja som sa veľmi potešila, keď som vedela, že Don Bosco príde a sa mi to zdalo také wow v tom, že nemusíme my chodiť za ním, ale že on je taký frajer, že príde priamo za nami, dá sa povedať, skoro do domu, že nemusíme vôbec vycestovať. Takže môžem dať privlastok Don Bosco cestovateľ, že je naozaj bez pásu a je schopný prísť na Slovensko. Super. No neviem, či nemá pás. Možno má. Čo by ste odkázali mladým ľuďom v Horátku? No, mladým ľuďom je to veľa vecí, čo sa dá odkázať a určite nechce nikto z nás moralizovať, ale aby snažili hľadať pravdu, aby sa naučili s Božou pomocou rozlišovať dobré a zlé a aby mali srdce otvorené prilnúť k dobru. Pre TV Plasma Adriana Tabišová a Hano Bikovci. Kde je zase ten Majčo? Dáme si reklamu. Ako dlho si animátorka? Bože. Tak animátorka som také 3-4 roky. Z toho ešte len prvý rok mám stredka. Ja som... Čo? To je blbosť. Nie. A predtým som chodila na street Tak ja som animátorka od tohto roku. Však dobre. Ale... Ešte raz nebolo počuť, si robila ceny. Nerobila som ceny. Ešte raz. V koľkých rokoch si zistila, že chceš byť animátorka? Bola som možno 7-čka na základnej škole. Keď som videla svoje animátorky, tak som si povedala, že aj ja chcem byť animátorka. Moja hlboká túžba sa zjavila už v dávnych rokoch. Ale hej, vlastne ja neviem. Paťo, budeme mať na ti vtedy. Ježiš, to asi, hej, dobre. Ja vlastne ani neviem. Ktoré dievča ste si najviac zapamätali? Čo, teraz? Všetky, ja si pamätám. A ja si už pamätám všetky. Zo streetworku som si zapamätala dievča, ktorá sa volá Tonka. Čo? Ktorá z vás je prísnejšia? Baša.
Nie, ja nie som prísna, Nie, ja fakt nie som prísna. Naozaj. Iba proste, keď treba proste stopnúť dačo, tak to som väčšinou ja. Pripravujete si stredka alebo improvizujete? Pripravujeme samozrejme. Ako správne. Koľko dní dopredu? Dní? Koľko dní dopredu? Tak my máme vlastne, vieme veľa dní dopredu, o čom bude stredko, ale väčšinou sa stretneme až v daný deň a dáme to tak dokopy, aj keď už vieme približne, že o čom bude. Pochopia dievčatá stredko? Áno, sú dosť rozumné a veľké. Naše animátorky sú Párky. A ešte aj fajné párky. Ktorá z animatoriek je prísnejšia? Určite to bude naša. áno. Kto dáva vtipnejšie hlášky? Určite to bude Asi Erika. Eržika. A ja. Koho viac počúvate? Určite to bude. Neviem. Pripravujú vám animatorky zrozumiteľné stredka? Určite. Áno. Áno. Všetko. No počkaj, ešte na čo? Posledno. Chceli by sme im Popriať. veľa šťastia a Poďakovať. Za. všetko, čo pre nás Robia. A. určite by aj Sme. Chcem povedať, že ich máme radi. Tak to môže sa to obliete. Ó, ďakujem, Maťka. 1. apríl. Tak len si to všetko. Tešíme sa na vás o týždeň.